Bratia a sestry, milí priatelia, sú veci, ktoré sme dávno zabudli a veci, ktoré asi trvalo ostanú v našej pamäti. Pre mňa jedna z takých vecí je situácia z novembra 1989. Bol som na základnej vojenskej službe v Jindřichovom Hradci. Komunistický režim sa rúcal, ale niektorí to samozrejme nechceli a boli za použitie sily, čo aj viackrát urobili. Ešte 28. októbra roku 89 sme mali v kasárniach vyčlenené dve čaty vojakov so zbraňami a pripravené autá v pohotovosti, ak by polícia v Prahe nezvládala protivládne demonštrácie. A takýchto útvarov boli desiatky. Keď vypukla 17. novembra nežná revolúcia, tak sme sa báli, či nám nezapískajú poplach a nepošľú na ľudí. 2 noci sme nespali, sme ich prediskutovali na izbe. Si pamätám, že čo by sme robili. Bolo nám jasné, že by sme nemali ísť. Ale zvládli by sme neposlúchnuť. Na túto situáciu som si znovu spomenul včera pri záverečnom komentári, ktorý sme počúvali. Uvedomili sme si, že Pán Ježiš po poslednej večeri odišiel do Getsemanskej záhrady, kde prežíva obrovský vnútorný zápas. No a končí v nádeji, že to zvládne, že naplní Otcovú vôľu. Nie len v tom, že príjme utrpenie, ale aj v tom, že ho príjme v láske. No a dnes pred pašiami odznela podobná myšlienka, že to zvládol. Tak nám svätý Ján predstavuje Ježišovo utrpenie. Náš učiteľ zvládol svoju životnú úlohu. A to, ako ju zvládol, môže byť veľké ponaučenie alebo jeho škola pre každého z nás. 3 body si môžeme všimnúť. Prvý je, že to nebolo bez boja. Že to nebolo bez pochybností. Že to nebolo bez hľadania. Lebo toto všetko patrí k životnému zápasu. Inak by to nebol životný zápas. Na druhom mieste si môžeme uvedomiť, že to zvládol v spojení s Otcom. To predtým, keď sa mali, nebola len nejaká agónia a predstava z toho, čo bude. Všetci evanjelisti hovoria, že sa modlil. Teda v spojení nebol v duchu sám, bol s Otcom, bol v spojení s Bohom. No a tretia vec, jeho myslenie nebolo sústredené len na svoju úlohu. Ježiš aj pri celom tom procese sa ukazuje ako ten, kto myslí na ľudí vedľa seba, nie len na seba. Učí učeníkov, vedie dialog s Pilátom, to sme počuli na 2-krát, úplne zničený, a komunikuje s ním nie, že ako si mi ublížil, ale o základných otázkach. Čo je pravda? Kým som? No a podľa Lukáša komunikuje aj so ženami na krížovej ceste, no a pred smrťou, ako sme počuli, rieši osud svojej mamy. Myslím si, že to je krásne poučenie aj nám, ak chceme
splniť svoju životnú úlohu. Vyhrať život, tak to môžeme nazvať, alebo životné zápasy. Na prvom mieste, aby sme vyhrávali, je dôležité neísť do vecí s naivitou. Že to všetko prejde len tak, bez zápasov. To niekedy máme ten problém s mladými ľuďmi, zaľúbime sa a všetko vidím rúžovo. Žiadny problém nebude. A tie problémy vždy budú. Oni prídu a bude musieť zápasiť. Treba počítať aj s ranami v živote, s nepredvídanými údermi, ktoré prichádzajú väčšinou odinakiaľ, než sme čakali alebo boli pripravení. Keď prídu, nebojme sa. Je to prirodzené. Patrí to k boju, k životnému zápasu. Na druhom mieste si nám treba uvedomiť, že sila je v jednote. To sme si vraveli včera, že o čom je Eucharistia? O spojení s Kristom. V jednote je sila. On nám najskôr dal sviatosť oltárnu, svoje telo ako pokrm na ceste do večnosti, ako pokrm pre životný zápas a životný boj, a potom ukazuje cestu, ako sa zápasí. Bo nám ukazuje, že cez sviatosť oltárnu a cez svoje slovo je stále s nami. Chce byť s nami, záleží od nás, či my chceme byť s ním, či s ním chceme tvoriť tú jednotu. Myslím, že všetci poznáte príbeh Anky Kolesárovej. Pred 7 rokmi bola blahorečená, dobre si pamätám, 16-ročné dievča z východu Slovenska, ktoré zvládlo boj o čistotu a o svoju slobodu. V novembri 1944, keď ju po odmietnutí zastrelil vojak hrdinskej Červenej armády. Farár v kronike napísal, že krátko pred smrťou, pravdepodobne pri príležitosti prvého piatku, pristúpila k sviatosti zmierenia a tiež prijala Eucharistiu. Bola v spojení s Kristom. Nebola sama. Do tretice treba nám myslieť na druhých. A to nie je v tom zmysle, že čo by tí druhí mali urobiť pre nás, keď máme problém, ale v opačnom, čo my môžeme urobiť pre nich. Tohto roku ma veľmi oslovila návšteva niektorých chorých pred Veľkou nocou, keď som ich doma spovedal, doniesol sväté príjmanie. A jeden mi hovorí, a čo ja už môžem, keď nič nemôžem? Pýtam sa, môžete vnímať? Ak môžete vnímať ľudí okolo seba a ich službu, môžete ďakovať. A to je dôležité. Vedieť vyjadriť svoj postoj vďačnosti, lebo ako dobre to tým druhým padne. A to môžete. Môžete sa modliť, na čo ste nemali čas, keď ste pracovali a všeličo iné robili a nebolo. Teraz máte čas. Strávte ho modlitbou. A môžete obetovať seba, všetko svoje utrpenie, najmä tú nevládnosť, tú nemožnosť, tú neschopnosť za spásu seba, svojich detí, za obratenie hriešnikov, za pokoj vo svete. Teda, toto som povedal ja, tak to vidím ja, ale verím, že ak sa bude a určite sa modlí, že Boh mu ukáže oveľa viac, čo sa ešte dá a čo môže.
ak nebudem myslieť na seba, svoje bolesti, svoj problém, svoj zápas. Lebo nie sme tu na tomto svete sami. A keď myslíme na druhých, vtedy vyhrávame s Kristom. Začal som skúsenosťou, ktorá bola plná neistoty. A nie som si istý ani teraz, ako som zvládol životné úlohy a ako ešte zvládnem. Lebo často zlyhávam, padám, som slabý. Ale chcem sa učiť od svojho majstra. A do tejto školy opäť pozývam každého z vás. Amen.